Pretekárska sezóna sa rozbehla a my sme nadšení ako nikdy predtým. Vytvoril som pre vás tabuľku, aby som vám poskytol rýchlu analýzu toho, čo môžeme očakávať v sezóne na základe prvého dňa testovania v Bahrajne. Ak sa vám tento obsah páči, dajte mi vedieť, pretože na jeho zostavenie potrebné naozaj veľa času. Ale poďme na to. Na konci pridám kompletnú tabuľku pre tých, ktorí majú záujem o viac podrobností. Nie je vôbec prekvapujúce, že Max Verstappen terminoval prvý deň testovania. Nový monopost Red Bullu RB20 sa javí rovnako impozantný, nie viac ako v lani. Skutočne pozorúhodný je spôsob, akým to dosiahol. S ohromujúcim náskokom pred Norrisom, ktorý obsadil druhé miesto. Verstappen je naozaj v lige sám o sebe. Zaujímavé je, že druhá najväčšia medzera bola medzi Tsunodom a Bottasom na 13. a 14. mieste. Pre fanúšikov Ferrari je výkon Carlosa Sainza pravdepodobne prekvapením. Nielenže obsadil tretie miesto, ale je úplne prevýšil svojho tímového kolegu Charlesa Leclerca. Očakávanie napätej súťaže medzi nimi je vysoké, keď súbuje zo sezóny a zatiaľ vedie Sainz. Najväčším prekvapením dňa ale bol Daniel Ricciardo, ktorý obsadil štvrté miesto, čo vyvolalo otázky, do akej miery dostal jeho tým Red Bull skutočný upgrade. Bude viac sťažností zo strany Wolfa alebo Browna, alebo to ten teraz pustia inak. Mercedes však čeli úplne iným výzvam. Nie od iného auta, ale od svojho jazdca Georgea Russella. Jeho 12. miesto vyvolalo pochybnosti o jeho prípravnosti prevzať miesto Hamiltona. A keď použil tvrdšie zmesi pneumatik, stále sa pýtame, čo sa v ňom deje. Je možné, že budeme svedkami dosť turbulentnej sezóny od Georgea v roku 2024. Tí s menej presvedčivým štartom boli Williams, ktorý zažíva problémy s monopostom Albona. Pravdepodobne súviseli s palivovým čerpadlom. A čo Sargent? Sargent bol ten, ktorý zažil prvý spin auta v roku 2024. A ako som slúbil, tu je tabuľka pre tých, ktorí majú záujem o podrobnejšie pohľady. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a vidíme sa zajtra pri ďalších novinkách o Formule 1.